nič nás nemohlo pripraviť na to, čo prichádza teraz. No, je celkom veľký. Sú našou poslednou nádejou. Máme štyroch jegrov, chce to však pilotov. Tých máme. A záchrana sveta. Teraz je na nás zachrániť svet. To dúfam. Je iba... Máme len jeden pokus. V ich rukách. Tak nech stojí za to. Pozor! Veľkolepá akčná kinopremiéra... Pacific Rim Povstanie v piatok o 20:35 na Jojke.